Rok na strednej v zahraničí nie je pre každého. Tu sú 3 typy študentov, ktorým by som tento pobyt neodporúčila. Študent, ktorého chcú poslať do zahraničia rodičia, ale on sám nechce. Ak dieťa odchádza len kvôli tlaku mami či otca, bude sa tam trápiť. Motivácia musí vychádzať z neho, pretože práve on bude ten, ktorý tam bude čeliť výzvam. Študent, ktorý odmieta rešpektovať pravidlá. Ak má niekto problém s večierkou, domácimi prácami alebo školskou dochádzkou, v zahraničnej strednej škole a v hostiteľskej rodine to bude mať celkom ťažké. Študent, ktorý chce vyriešiť svoje problémy doma odchodom do zahraničia. Či už sú to zlé známky, vzťahy alebo psychická nepohoda, tieto problémy odchodom nezmiznú. Len sa nafúknú v novom prostredí. Možno to znie prísne, ale mojou úlohou v Enjoy je, aby bol tento pobyt pre študenta úspechom a nie stresujúcim zážitkom. Ak študent nie je vnútorne pripravený, je lepšie rok počkať. Nie ste si istí, či je to pre vaše dieťa ten správny krok? Dohodnime si konzultáciu, kde to úprimne zhodnotíme. Nechajte mi na seba kontakt v nezáväznej registrácii na našom webe www.enjoy.sk a ja sa s vami čoskoro spojím.